Vitajte v The Debate. Dnes sa pozrieme na severozápadnú Sicíliu. Je to región plný naozaj fascinujúcich kontrastov, od takého, povedzme, chaoticky pulzujúceho Palerma až po takmer mystické ticho stredovekého mestečka Erice. No a na základe dostupných materiálov sa pozrieme na jednu zásadnú otázku. Je zima, konkrétne obdobie okolo Vianoc a Silvestra, naozaj ten ideálny čas na návštevu? Presne tak. Budeme sa baviť o tom, či výhody ako nižšie ceny a samozrejme menej turistov naozaj prevážia nad nevýhodami. A tými sú, povedzme si na rovinu, kratšie dni, často nestále počasie a aj obmedzené služby. Áno, a ja som presvedčený, že práve zima ponúka ten najhlbší a najautentickejší zážitok. No a ja budem oponovať. Hoci uznávam, že zimná návšteva má svoje čaro, tvrdím, že je to cesta plná kompromisov a tie z nej robia skôr zaujímavú alternatívu, než optimálnu voľbu. Skutočná Sicília sa podľa mňa ukáže v plnej sile v úplne iných mesiacoch. No vieš, podľa mňa je zimná cesta na severozápad Sicílie voľbou pre cestovateľa, ktorý už akože nehľada len ležadlo na pláži, ale chce niečo viac. Chce zažiť skutočnú dušu miesta. A tu nájde presne v decembri. Predstav si trhy ako Balaro alebo Capo v Palerme, v lete sú to turistické pasce. V zime tam ale nevidíš davy s foťákmi, namiesto toho vidíš Palermančanov, ako sa dohadujú o cene úhora na štedrovečernú večeru alebo kupujú remeselný panetóne. A to je ten moment, keď prestaneš byť turista a staneš sa tichým pozorovateľom skutočného života. A počasie, denné teploty okolo 15 stupňov sú darom z nebies. Konečne sa dá bez rizika úpalu prejsť po antickom divadle v Segeste alebo absolvovať túru v prírodnej rezervácii Zingaro, kto by sa tam chcel potiť v 40-kách však. No a logistika je prekvapivo jednoduchá. Letí sa priamo z Bratislavy či Krakova a celá trasa od Palerma po Trapani je pokrytá bezplatnou diaľnicou A29. A to v krajine, kde sú diaľnice notoricky spoplatnené, znamená obrovskú flexibilitu. Ozujem tej romantickej predstave naozaj, ale poďme sa pozrieť na tú tvrdú realitu. Táto cesta je podľa mňa hlavne o tom, čo všetko zažiť nemôžeš. Hlavný problém je denné svetlo. K dispozícii máš len asi 9,5 hodiny, pričom slnko zapadá už pred 5. po obede. A to proste drasticky obmedzuje čas na objavovanie. Plány na pobrežnú túru v Zingare alebo na vychutnanie si panoramatických výhľadov zo stredovekého Eriče, ktoré leží na vrchole 750-metrového kopca, musíš ukončiť nepríjemne skoro. Dobre, ale to je o plánovaní. To príjemné počasie je tiež dvojsečná zbraň. Štatisticky je v decembri pravdepodobnosť dažďa zhruba 30 až 34%. To je prakticky každý tretí deň. Ak máš na výlet len pár dní, riskuješ, že ti plány na vonkajšie aktivity doslova spláchne voda. A tá sviatočná atmosféra, tá so sebou prináša aj logistickú nočnú moru. Reštaurácií sú 24. decembra buď zatvorené, alebo ponúkajú len extrémne drahé vopred stanovené menu. A nakoniec, čo je Sicília bez mora? Miesta ako San Vitolo Capo so svojou plážou prirovnávanou ku Karibiku sú v zime len tieňom samých seba. Je to pekné, tiché, ale chýba tam život. Táto cesta je proste len fragmentom toho, čo Sicília naozaj je. Hovoríš o daždi a krátkych dňoch ako o prekážke, ale ja si myslím, že práve v tom sa skrýva tá výhoda. Mierne teploty sú predsa ideálne na to, čo v lete robiť nemôžeš. Aktívne objavovať. Namiesto toho, aby si sa v horúšave sotva doplazil k chrámu v Segeste, môžeš si ho v pokoji prejsť, vychutnať. A krátke dni? Tie ťa nútia plánovať efektívnejšie. Deň patrí pamiatkám a prírode, no tie dlhé večery sú ako stvorené na ponorenie sa do gastronómie a atmosféry miest, ktoré po zotmenení ožívajú úplne iným spôsobom. Nejde o stratu, ale o iný, možno premyslenejší rytmus cestovania. Ja by som to nenazvala rytmom, ale skôr zvieracou kazajkou. Efektívnejšie plánovanie v praxi znamená, že sa musíš neustále naháňať so zapadajúcim slnkom. Túra v Zingare to je 7 kilometrov nádherného pobrežia, ale ak si ju chceš prejsť celú, musíš vyraziť skoro ráno a aj tak riskuješ návrat po tme.
Hovoríš o príjemných teplotách, ale nespomenul si Erice. Tam hore v nadmorskej výške 751 metrov je pocitová teplota kvôli vetru a vlhkosti často blízko nuly. A naozaj sa nemôžeme tváriť, že riziko jedného daždivého dňa z troch je len nejaká drobná nepríjemnosť. Pre niekoho, kto si šetril na tento výlet celý rok, to môže znamenať totálne sklamanie. To nie je flexibilita, to je neustály hazard. Ale to riziko je presne to, čo otvára dvere k autenticite. Namiesto toho, aby si odškrtol položky z turistického zoznamu, musíš improvizovať, žiť v danom momente. A to nás privádza k druhej téme. Ty spochybňuješ, či je prázdnota skutočným zážitkom. A ja tvrdím, že jednoznačne áno. Absencia davov je kľúčom k pochopeniu týchto miest. Prechádzať sa kamennými uličkami v Erike, keď počuješ len svoje kroky, alebo stáť takmer o samote pred 2500 rokov starým dorským chrámom v Segeste, to je takmer spirituálny zážitok. Spirituálny zážitok pre koho? Pre milovníka histórie možno áno, ale pre bežného cestovateľa to môže byť jednoducho nuda. Tá prázdnota, ktorú tak ospevuješ, sa veľmi rýchlo môže zmeniť na frustráciu. Ale v tom je ten rozdiel. Sviatky ti odhalia tradície, ktoré turista v lete nikdy neuvidí. Napríklad tie vatry, čo sa na štedrý večer zapálujú pred kostolmi, aby symbolicky zohriali malého Ježiška. Alebo bezplatný novoročný koncert na Piazza Castelnuovo v Palerme. Tam nestojíš v dáve cudzincov, ale oslavuješ príchod nového roka s miestnymi. To je skutočné ponorenie do kultúry, nielen jej konzumácia. No dobre, ale? A čo tie zatvorené reštaurácie? A nie je práve tá sebestačnosť súčasťou zážitku? Namiesto hotelovej reštaurácie si ideš ráno na trh Vučiria, kúpiš čerstvé ryby, cestoviny a sám si uvaríš večeru. To je predsa oveľa hlbší ponor do kultúry. Pre niekoho možno áno, ale pre rodinu s deťmi alebo pre pár, ktorý si prišiel oddychnúť a očakáva servis, je to skôr stres a sklamanie. Sicília je predsa preslávená svojou pohostinnosťou a tá sa v tomto období ako si stráca. Tá tvoja autenticita má privysokú cenu a to je pohodlie a dostupnosť. Cestovateľ, ktorý príde 24. decembra a zistí, že sa nemá kde najesť, lebo si vopred nerezervoval predražené menu, to asi neocení ako kultúrny zážitok. A so Silvestrom je to podobné. Vieš, informácie o koncerte a oslavách sú dostupné až na poslednú chvíľu, často až po 28. decembri. To pre človeka, ktorý si plánuje cestu mesiace vopred, vytvára obrovskú neistotu. Musíš sa neustále prispôsobovať obmedzeniam namiesto toho, aby si užíval plnú ponuku destinácie. Prázdnota nie je vždy autentická. Niekedy je to naozaj len prázdnota. A zatvorené dvere? Práve naopak. To, čo opisuješ ako problém, ja vidím ako príležitosť sústrediť sa na to podstatné. A tým sa dostávame k tretej kľúčovej otázke. Čo vlastne je tá ideálna sicílska skúsenosť? Je to len o slnku a mori? Ja tvrdím, že podstata Sicílie nie je primárne v plážach. Je v jej neuveriteľne bohatej histórii, v kontraste normandskej, arabskej a barokovej architektúry a predovšetkým v jedle. A to jedlo je v zime možno ešte lepšie. Palermo je hlavné mesto street foodu. Môžeš si dať horúce arancíne, chrumkavé panele z cícerovej múky alebo pre odvážnejších pane con la milza sendvič so slezinou. Tieto veci chutia najlepšie, keď je vonku chladnejšie, nie v 40-stupňovej pálave. Toto je esencia sicílskej kuchyne, dostupná celoročne. A zimná návšteva ti dovolí sústrediť sa presne na túto kultúrno-gastronomickú vrstvu bez toho, aby ťa rozptýloval letný cirkus. To je podľa mňa úplne umelé oddelenie. Oddelovať Sicíliu od mora je ako oddelovať Paríž od Eiffelovky. Sicília je neodmysliteľne spojená s morom. To sa nedá ignorovať. Pláže ako San Vitolo Capo, pobrežie rezervácie Zingaro či Egatské ostrovy sú v lete živé ekosystémy plné energie, hudby, ľudí a života. V zime sú to len tiché, aj keď pekné miesta. Návštevník tak prichádza o pulzujúcu atmosféru, ktorá je rovnako dôležitou súčasťou sicílskej identity ako jej história. Môžeš sa prejsť po prázdnej pláži, ale nezažiješ to, prečo je San Vitolo Capo prirovnávané ku Karibiku. Dokonca aj trajekty na Egatské ostrovy síce premávajú, ale plávia sa do prístavov, kde je väčšina hotelov a reštaurácií zatvorená. Takže podľa teba je tá pulzujúca atmosféra dôležitejšia ako historická podstata? Nemyslím si. Tá letná energia je často len povrchný lesk pre turistov.
V zime vidíš skutočnú tvár týchto miest. Ja nehovorím, že je dôležitejšia. Hovorím, že je to neoddeliteľná súčasť celku. Ponúkať zimnú návštevu ako optimálnou znamená vedome ignorovať polovicu toho, čím Sicília je. Je to skvelý kultúrny výlet, to nepopieram. Ale nie je to kompletný sicílsky zážitok. Je to ako pozerať si čierno-bielú fotku miesta, ktoré je definované svojimi žiarivými farbami. Zažiješ históriu a jedlo, áno, ale unikne ti tá nespútaná radosť zo života, ktorá sa prejavuje práve v lete pri mori. A to nie je povrchný lesk, to je sicílska duša v jej najhlučnejšej a najživšej podobe. Dobre, zhrniem teda svoj pohľad. Zimná cesta na severozápad Sicílie je inteligentnou strategickou voľbou pre cestovateľa, ktorý hľadá hĺbku pred povrchnosťou. Áno, vyžaduje si to viac plánovania a flexibility, napríklad rezervovať si ubytovanie s kuchynkou je múdre. Ale odmenou je možnosť zažiť región v jeho najčistejšej podobe, obohatenej o jedinečnú sviatočnú atmosféru, ktorú inde a inokedy nenájdete. Je to príležitosť vidieť skutočnú tvár Sicílie, keď sa zloží tá letná maska pre turistov. Ja si naďalej stojím za tým, že zimná cesta je predovšetkým sériou kompromisov. Priznávam, že menej davov a nižšie ceny sú lákavé. A uznávam aj to, že vidieť Segestu v tichu musí byť silný zážitok. Avšak obmedzenia v podobe nepredvídateľného počasia, extrémne krátkych dní a zatvorených prevádzok, tie sú príliš výrazné na to, aby sme túto cestu mohli označiť za ideálnu. Je to zaujímavá alternatíva pre tých, ktorí už na Sicílii boli, alebo pre špecifický typ cestovateľa. Ale nie je to plnohodnotná náhrada za zážitok, ktorý región ponúka v teplejších, slnečnejších mesiacoch. Myslím, že rozdielnosť našich pohľadov krásne ukazuje, že neexistuje jediný správny spôsob, ako Sicíliu zažiť. Výber nakoniec závisí od osobných priorít každého z nás. Či už je to túžba po tichom rozjímaní nad históriou a autentickej kultúre, alebo túžba po energii leta, pulzujúcom živote a slnku, ktoré je so Sicíliou neodmysliteľne spojené. Dúfame, že naša dnešná diskusia vám poskytla dostatok podnetov na zváženia oboch perspektív, ktoré sú v materiáloch obsiahnuté, a možno vám pomohla rozhodnúť sa, ktorá tvár Sicílie je tá pravá pre vás.